Se Snake, se vítejte v ďalšom let's play zo série Horror Games Outlast Vistablover. Vistablover, som to vtedy vystavoval, ale je to Vistablover. A... Dobre. Takže vtedy sme zistili, že musíme ísť sem. Čo aj urobím. Chudák tento tu zomrel. No dobre. Ideme. Niečo. Teraz by som sa úplne že neprekvapil, kebyže ma niečo vystraší. Ale počkať. Tu som už bol. Počkaj, to je batéria. Tu som myslím, že už bol. Počkať. Však tu som ja už bol. What the f... Ja som sa normálne už tešil, že to dám. A... Tomu to vôbec nerozumiem. OK, čo bude strieť. Takže už konečne viem, čo mám robiť. Isto, ja to sem. Tam je ten, čo bol v minulom diele. Aj debil som nevedel. Počkať. Ja zase bude hneď táto scénka, že... Ale zase to... Ne, nezastavuj, bože, zase ma naplašíš. Tak nie. Tak si ma nenaplašil. I love him. Veľmi ho miluješ. Ty na to žieš, čo? Á, nič. Proste ja som mal ísť sem. A normálne tu boli otvorené dvere. A ja taký debil som si myslel, že tu nič není. O, baterka. Dobre. Dobre. A ináč, priznám sa, pozrel som si video, takže... Ale nie odzdochle kód, Power Banana 1. Power Bananu. Ok, ja sa troče skriem. Skri. Tak asi nič. Ne, zasvieť. Rýchlo, bež. Ne. Bež. Saving. Dobre, saving. Počkať. Dobre. Musím ísť sem. Asi. Aha, dobre. To som ďalej už nepozrel od neho. Iba ono, že ako sa tým dostal. Oh, shit! Práca! Mám nápad. Keď? Tak. Poď. Ne. Súrac ja?
Ne. Beijo, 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 beijo. Zatvor. Skrý se pod postel. Dobré. Dobré. No. Prosím, nech se teraz to neukáže. Čo mi je opilku? Shit. Oh no. Oi, oi. Ne. Už mám len minus 10, toto nedopadne dobre. Rýchlo, skry sa. Dobre. Ty vole. Normálne počujem jeho pílu. Ty vole. Oh no. Dobre, ja si radšej skriem tú kameru. Vole, ja normálne som vylakaný. No dobre, viem, kde. Dobre. Ne. To je hádam vtip. Aha, dobre. Našťastie viem, že kde ísť. Ne. O, ty kto si? Dobre, tak mi pomôž nejak. To povedz. Bože, to som už počul. Dobre, ty mi nejak nepomôžeš. Uf.
Uau, kľúč. Nice. Aj. Teraz zase, aby som sa tam dostal. Počkaj, čo to je? Čo toto je? Á, baterka. Zober. Dobre. Koľko mám? 30, dobre. Sorry, ale... Ne... To... Vyskoč, vyskoč tam, bože. Ty mi nezavadzaj. Ty, ja idem tá ďalto. Tak asi tá ďalto. Bože, teraz zase záchody, aby som... Na čo ich však budem kúkať? Ne, bože môj. Dobre, dobre, keď mi chceš pomôcť, tak najradšej odiť odo mňa. What? Tam teraz nerozumiem. Teraz kam mám akože ísť? Kadiaľ, OMG. Však tej ja to by som sa mal akože tam dostať. Omega, ako sa nás zase dostanem? Ne. Chcem sa tam nejak dostať. Help. Aleluja. Teraz vážne neviem, čo mám urobiť. Tak asi dať ja to, no. A nič. Tu čo? Tu oné... Oné zvali tohto. Doktora a nejaký skaz. Len tak som si to kúkol, ako pre mňa to nie je až také dôležité, že čo si tam čítam. A ďalšia baterka, už mám 4 z 10, tak si dám ďalšiu baterku. A ja to či teraz kade ja? A do pič! Shit, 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 toto som asi nemal, toho som asi nemal. To som asi nemal. Ne, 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 pa, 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 pa. Ja si tam dajaký poliš, či čo? Oh shit! Ne, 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 ne. Môže sa tam akože dať? Čo to je? To je iba výťah, bože môj. To piče! Ty vole! Ne.
rýchlo, rýchlo, rýchlo. Páchaj do toho. Konečne. Ty vole, to bolo teda. OK. Čo tam je? Stena. Dobre, exit. Nedá sa otvoriť. Super. Super, super, super. Čo to je? A nič. Dobre. Ty vole. Zas tá hudba. No, poď. Poď, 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 poď. To skadiel. Ja aj to ďal to. Ešte niečo vybafne. A, nehovorím. Poď. Kurník. Poď. Dobre. Ne. Dobre. Tam je asi niekto, či? Niekto tam není. Tam je batéria zasa. No nič tak, neviem, či by som to už aj ukončil. Neviem, ale je to krátke. Ideme ďalej. Čo? Myslím, že to je batéria, ne? Áno. Dobre. Takže zbierať batérie sa oplatí. A to mňa najviac poteší. Ne, zase tento tu s pílkou. To je tak nepríjemný zvuk, keď ho zase počujem. Čo je to? Nič? Dobre, toto? Čo, nič? Tiež nič. A za to by to niečo... Saving. Ne, to! Ty vole! OK. Tak... Ne, čo baterka? Ne. Troška som v bezpečí. Osta. No to bolo teda. Neviem, či by som to už aj ukončil vážne. Ale tak, neviem, tak ja sa iba kúknem, že koľko nahrávam podľa toho, no.
Takže je to iba 19 minút Outlastu, takže ja budem stále pokračovať. Neviem, či mi fuj! Stay now! Just try! What do you see? Who am I? Idiot! Fuj! Now you see! Now! OK, fuj, to... Fuj. Normálne... Počkaj, ešte raz sa pozrieť. See me now! Just try! What do you see? Who am I? Idiot! There! OK. Dúfam, že teraz zase nepočujem toho oného pílku. Bo to je iba hent tam oný. Ah, to pič! Prepačte, že ja stále nadávam, ale tak... Aj to proste... vyjde z úst, ale dosť veľakrát. Takže... Niekto? Kto? Á, tu je voľačo. Dobre. Počkať, ječko. Toto si už radšej prečítam. Takže to bolo niečo o tom, že voľačo oni robili pokus na Volerajdrovi a ostatné som ničomu nerozumel. Dobre. Čuk. Niekto, niekto. Ah! Hosto! Ja to stále proste musím vysloviť. On si proste musí vechať hlavu, ale ja sa, keď sa vyplším, tak neviem proste, prečo hovorím do, viete čo. Neviem, prečo to vždycky hovorím, ale proste, ja keď sa zlaknem, tak mi to vyjde z úst. Zase by som sa nezlakol, mu otvorím. A nedá sa. Sú to ešte bacha, oné. A dvere hlavu. Teraz kade, ale zase. Ťažko povedať. Čo ja viem... Neviem tady auto. Čo to je? Nič. No dobre. Tak asi... Tajal! Tajal si nič. Počkaj, aj tajal to sa asi dá ísť, ne? Ne, nedá. Som išiel správne. Poď. Fú. No dobre, takže idem teď auto. No, preskoč to. Ne, ty... Ne, on má zasa pilku! Ale jak to on proste...
Zamknuté. OK, ja poviem. Epo. Len ten spilkov. Neviem, že kedy sa ho už zbavím. To rozhodne nie. A ja sa ho chcem už čo najrýchlejšie zbaviť. Kurník. A to ako, že... A to ako dokázal? Dobre, dobre. Ne, ty si taký debil. Rýchlo, zatvor, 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 zatvor. Rýchlo, vyskoč, vyskoč, vyskoč. Ty vole. Ne, do... Piči. Ne. A akže zasa som povedal to slovo. Táto skôr nadávacie. Akže zasa baterka. Bože, už som skoro zapršil. Tu! Toto bude nadávacia séria, nie je horor, oné séria. Akože neviem prečo po mne práve že útočia, lebo ja som s nimi. Alebo oni ma práve vtedy tam... No, zase idem do skrinky. Načo? No práve vtedy oni ma prichytili, takže neviem ani prečo idú po mne. Dobre, nechám ťa. Mám ťa zabiť, ale tak ako? Neviem nejak. Baterka. Nič. A. Dobre. Saving. Podľa mňa by to už asi aj stačilo. Aby sa určite stalo zase niečo zlého. Aha. Nehovorím. Takže dúfam, že sa vám tento diel ďalší Outlastu DLCčka Whistleblower páčil. A si ďalej zanechajte like, podprite ma odberom. A hlavne môžete aj komentovať. Uvidíme sa na budúce. Čaute.